Volám sa Kamila, joge som sa začala venovať pred 7 rokmi, kedy môjim cieľom bolo spevniť a posilniť svoje svalstvo. Podarilo sa mi narovnať svoj postoj. Nielen, že sa cítim o mnoho zdravšie, ale sa dokážem slobodnejšie nadýchnúť života, som o mnoho vitálnejšia a energickejšia. Dokážem priniesť kyslík do svojich buniek, ktoré potom môžu pracovať správne. Veľmi silné bolesti chrbta som pociťovala hlavne v čase, keď boli moje dvojčky ešte malé a potrebovala som spraviť veľmi veľa práce namáhavej na chrbticu, ale takisto pri sedavom povolaní. Keďže som si tými bolestiami sama prešla, viem, ako si sama účinne pomôcť veľmi rýchlo. Ako jogová lektorka vidím, koľko ľudí sa dneska potýka s tými istými problémami. Preto by som vám rada ukázala a dala jednoduché tipy, ako si od bolesti uľaviť.